Kedysi mohutná rieka Jordán sa zmenila na potôčik. Voda odtiekla do supermarketov po celom svete v podobe prepraviek s ovocím a zeleninou. Osud Jordánu nie je výnimočný. Každá 10. veľká rieka prestáva na pár mesiacov ročne vtekať do mora. Mŕtvemu moru dala jeho meno vysoká slanosť, znemožňujúca akýkoľvek život. Jeho hladina bez vôd Jordánu klesá ročne o 1 meter a salinita stále stúpa. Vyparovanie spôsobené teplom vytvára ostrovčeky soli, krásne, ale sterilné. Udajpur v indickom Radžastane je vodný zázrak. Mesto vzniklo vďaka systému priehrad a kanálov, ktoré vytvorili umelé jazero. Pokladali mestskí architekti vodu za takú dôležitú, že jej postavili palác? India riskuje, že v budúcom storočí sa stane krajinou, ktorá najviac utrpí nedostatkom vody. Rozsiahle zavlažovanie pomáhalo sítiť stále rastúcu populáciu a za posledných 50 rokov tu vykopali 21 miliónov studní. Víťazstvo nad hladomorom však má aj svoj rub. V mnohých častiach krajiny bolo treba vrtať hlbšie a v západnej Indii je až 30% studní opustených. Podzemné nádrže vysychajú. Veľké rezervoáre zachytia monzúnové dažde a naplnia podzemné vrstvy. V období sucha ich miestne ženy kopú holými rukami. O tisícky kilometrov ďalej spotrebuje jedna osoba 800 až 1000 litrov vody denne. Mesto Las Vegas postavili v púšti. Žijú tu milióny ľudí a každý mesiac sem pricestujú tisícky ďalších. Obyvatelia Las Vegas patria k najväčším spotrebiteľom vody na svete. Palm Springs je ďalšie mesto uprostred púšte s tropickou vegetáciou a luxusnými golfovými ihriskami. Dokedy môže vydržať táto fatamorgána?
Zem nedokáže držať krok. Colorado, ktoré obe mestá zásobuje vodou, patrí k riekam, ktoré už nekončia v mori. A ešte znepokojujúcejšie je to, že objem vody je menší už pri prameni. Hladina vody v jazerách povodia klesá. Hladina jazera Powell stúpala po maximálnu úroveň 17 rokov. Dnes dosahuje polovicu. Do roku 2025 môže nedostatok vody postihnúť takmer 2 miliardy ľudí. No v nedotknutých oblastiach planéty jej bude stále prebytok. Mokrade. Mokrade sú dôležité pre všetok život na Zemi. Pokrývajú asi 6% plochy planéty. Močariny sú ako špongie regulujúce stav vody. V období dažďov ju zadržiavajú a počas sucha ju vypúšťajú. Voda steká z vrcholov hôr a strháva semiačka z oblastí, ktorými preteká. Tento proces umožňuje vznik jedinečných regiónov s nezvyčajnou diverzitou druhov. Pod pokojnou hladinou sa skrýva ozajstná továreň. Nekonečná diverzita trpezlivo napomáha filtrovaniu vody a likviduje všetko znečistenie. Mokrade sú nenahraditeľné pre regeneráciu a čistenie vody. Ľudia vždy pokladali močariská za nezdravé a nevyhovujúce prostredie. V úsilí získať čo najviac zeme ich upravili na pastviny pre svoje čriedy či na poľnohospodárske alebo stavebné pozemky. V poslednom storočí ľudia vysušili polovicu mokradí sveta. Dnes už nepoznáme ani ich bohatosť, ani ich úlohu. Všetko živé navzájom súvisí. Voda, vzduch, pôda, stromy. Zázrak sveta máme rovno pred očami. Stromy vydychujú do atmosféry spodnú vodu vo forme ľahkého oparu. Ich koruny vytvárajú klenbu, ktorá zmierňuje účinok lejakov a bráni erózii pôdy. Lesy zabezpečujú vlhkosť potrebnú pre život. Sú to rodičia pozemských dažďov. Lesy uchovávajú uhlík. Obsahujú ho viac než celá zemská atmosféra. Sú základnými kameňmi klimatickej rovnováhy, od ktorej všetci závisíme. Stromy sú habitatom 3/4 pozemskej biodiverzity, iným slovom všetkého živého na Zemi. Každý rok objavujeme druhy, o ktorých existencii sme ani netušili. Hmyz, vtáky, cicavce.
Lesy sú naším liekom. Látky pochádzajúce z rastlín nájdeme aj v ľudskom tele. Naše bunky hovoria rovnakou rečou. Sme z tej istej rodiny. Mangrovy sú vlastne lesy zasahujúce do mora. Ako koralové útesy, aj mangrovy sú detskou izbou oceánov. Z prepletených koreňov sú ideálne úkryty rýb a mekýšov, ktoré sa sem chodia rozmnožovať. Chránia pobrežie pred hurikánmi, prílivovými vlnami a eróziou spôsobovanou morom. Hoci od nich závisia celé národy, ich plocha sa v 20. storočí znížila na polovicu. Jedným z dôvodov pokračujúcej katastrofy sú krevetie farmy vo vodách močarísk. Vrtule prevzdušňujú vodu plnú antibiotík, aby zabránili uduseniu kreviet. Mangrovom však nepomáhajú. Od 60. rokov minulého storočia sa odlesňovanie stále zrýchľuje. Ročne zmizne v ohni a na pílach 13 miliónov hektárov tropických lesov, čo je rozloha štátu Illinois. Amazonský dažďový prales, najväčší na svete, je už o 20% menší. Lesy ustupujú rančom či sójovým poliam. Na 95% sójových polí sa pestuje sója pre dobytok a pre európsku či ázijskú hydinu. A tak sa aj les mení na mäso. Z lesov a lesnej pôdy sa pri horení uvoľňuje veľké množstvo uhlíka, tvoriaceho 20% skleníkových plynov, vznikajúcich po celom svete. Odlesňovanie je jednou z hlavných príčin globálneho otepľovania. Tisícky živočíšnych druhov zmizli navždy a spolu s nimi aj jedno z ohniviek dlhého vývojového reťazca. Inteligencia živej hmoty, z ktorej vznikli, je naveky stratená. Ani nie pred 20 rokmi pokrýval Borneo, štvrtý najväčší ostrov na svete, obrovský prales. Pri dnešnom tempe odlesňovania bude o 10 rokov celý preč. Živá hmota viaže vodu, vzduch, zem a slnko. Na Borneu, jednom z najväčších rezervoárov biodiverzity, je toto puto narušené. Katastrofu spôsobilo rozhodnutie vyrábať na Borneu palmový olej, ktorý je najviac používaným olejom na svete. Palmový olej sa využíva nielen pri stále sa rozširujúcej výrobe potravín, ale aj pri výrobe kozmetiky, čistiacich prostriedkov a čoraz viac aj alternatívnych palív. Lesnú diverzitu nahradil jediný druh – olejová palma. Monokultúra je jednoduchá, produktívna a rýchla. Miestnym obyvateľom ponúka zamestnanie. Je to poľnohospodársky priemysel.
Iným príkladom rozsiahleho odlesňovania je eukalyptus, využívaný na výrobu drevoviny. V dôsledku rastúceho dopytu po papieri sa rozloha plantáží za 50 rokov späť násobila. Monokultúra stromov sa na svete rozširuje, ale monokultúra nie je les. Monokultúra znižuje diverzitu a nenahrádza jeden les druhým. Pod eukalyptami nerastie nič, lebo ich opadané lístie vytvára koberec, ktorý je pre väčšinu iných rastlín jedovatý. Stromy rastú rýchlo, ale odčerpávajú zásoby vody. Sója, palmový olej, eukalypty. Odlesňovanie likviduje základňu, aby zabezpečovalo nadstavbu. No na iných miestach je odlesnenie jedinou možnosťou prežitia. Vyše 2 miliardy ľudí, teda takmer tretina svetovej populácie, stále závisia od dreveného uhlia. Haiti sa radí k najchudobnejším krajinám sveta a drevené uhlie tu patrí medzi základné tovary. Bývalá perla Karibiku už nie je schopná nasýtiť svojich obyvateľov bez zahraničnej pomoci. V horách ostali len 2% lesa. Holé svahy nedokážu absorbovať dažďovú vodu. Pôdu bez vegetácie a spevňujúcich koreňov už nič nedrží a dažďová voda ju zmýva po svahoch až do mora. Erózia znižuje kvalitu zeme a jej vhodnosť na poľnohospodársku činnosť. Na niektorých miestach Madagaskaru je erózia doslova šokujúca. Hlboké rokliny na úbočiach sú široké stovky metrov. Jemnú a krehkú pôdu produkuje živá hmota. Erózia likviduje tenkú vrstvu humusu, ktorá sa vytvárala po tisícročia. Jedna teória o Rapa Nui, obyvateľoch Veľkonočného ostrova, by mohla prinútiť k zamysleniu aj nás. Obyvatelia najizolovanejšieho ostrova na svete ťažili jeho zdroje, kým z nich neostalo nič. Ich civilizácia zanikla. Na týchto miestach stáli najvyššie palmy na svete. Sú preč. Ľudia ich vyťali na drevo a museli čeliť obrovskej erózii pôdy. Nemohli loviť ryby. Nemali stromy, aby si mohli vyrobiť kanoe. A predsa tu vznikla jedna z najdokonalejších civilizácií Pacifiku. Nápadití farmári, sochári a výnimoční moreplavci doplatili na preľudnenie a vyčerpané zdroje. Dočkali sa sociálnych nepokojov, vzbúr a hladomoru. Mnohí z nich kataklizmu neprežili.
Skutočnou záhadou veľkonočného ostrova nie je spôsob, ako tu postavili obrovské sochy. To už vieme. Záhadou je, prečo ľudia nezareagovali na problémy včas. Je to len jedna z mnohých teórií, ale má pre nás mimoriadny význam. Od 50. rokov sa počet ľudí na Zemi takmer strojnásobil a ľudia tvár svojho ostrova, Zeme, zmenili viac než za celé 200 000 ročné dejiny. Hoci Nigéria je najväčším africkým vývozcom ropy, 70% jej obyvateľstva žije pod hranicou biedy. Ľudia sa k existujúcemu bohatstvu nemôžu dostať. Podobne je to aj na zvyšku sveta. Polovica chudobných obyvateľov žije v krajinách oplývajúcich zdrojmi. Vývoj nenaplnil očakávania. Za 50 rokov sa priepasť medzi bohatými a chudobnými bezprecedentne prehlbila. Polovica svetového bohatstva je v rukách 2% ľudstva. Je takýto nepomer udržateľný? Nebude príčinou pohybov, ktorých rozsah si ešte neuvedomujeme? Mesto Lagos malo v roku 1960 700 000 obyvateľov. V roku 2025 ich bude 16 miliónov. Lagos patrí k najrýchlejšie rastúcim megalopolisom sveta. Novými obyvateľmi sú najmä farmári, ktorých vyhnal z pôdy ekonomický či demografický vývoj alebo nedostatočné zdroje. Radikálne iný dôvod rastu miest vyvoláva skôr potreba prežiť, než prosperovať. Každý týždeň sa počet obyvateľov veľkomiest zvýši o vyše 1 milión. Každý 6. človek žije v zlom, nezdravom a preľudnenom prostredí bez takých základných vecí, ako sú voda, hygiena či elektrina. Zas sa šíri hlad a trpí ním takmer 1 miliarda ľudí. Tí najchudobnejší skúšajú žiť z odpadkov, kým my ostatní vyčerpávame zdroje, bez ktorých onedlho nebudeme môcť žiť. Ideme stále ďalej do nedotknutých oblastí, ktoré si podmaňujeme čoraz ťažšie. Ale svoj model nemeníme. Že sa nám minie ropa. Stále ju môžeme získavať z asfaltových pieskov v Kanade.
Najväčšie nákladiaky na svete prevážajú tisíce tón piesku. Na proces jeho zohrievania a oddeľovania asfaltu treba milióny kubíkov vody. To znamená ohromné množstvo energie a katastrofálne znečistenie. Hlavnou prioritou je získať čo najviac uväznenej energie. Ropné tankery sú stále väčšie. Naše energetické nároky stále rastú. Spotreba energie je ako bezodná pec, ktorá si žiada stále viac paliva. Za všetkým je uhlík. Lenže uhlík, ktorý z atmosféry urobil vysokú pec a ktorý príroda milióny rokov zadržiavala, aby umožnila vznik života, sa o pár desaťročí uvoľní. Atmosféra sa prehrieva. Pred pár rokmi bolo nemysliteľné, aby tu plávala loď. Doprava, priemysel, odlesňovanie, poľnohospodárstvo. Naše aktivity uvoľňujú veľké množstvo oxidu uhličitého. Bez toho, aby sme si to uvedomili, po molekulách rozoberáme klimatickú rovnováhu Zeme. Všetky oči sa upierajú na póly, kde sú dôsledky globálneho otepľovania najviditeľnejšie. Ide to rýchlo, veľmi rýchlo. Severozápadná cesta, ktorá krížom cez pól spája Ameriku, Európu a Áziu, sa otvára. Arktická ľadová pokrývka sa topí. Pod vplyvom globálneho otepľovania stratila ľadová pokrývka za 40 rokov až 40% svojej hrúbky a jej plocha sa každým letom zmenšuje. Do roku 2030 môže úplne zmiznúť. Niektoré prognózy hovoria už o roku 2015, čo skoro budú tieto oblasti pár mesiacov ročne bez ľadu. Slnečné lúče, ktoré predtým ľadová pokrývka odrážala, dnes prenikajú do tmavej vody a zohrievajú ju. Proces zohrievania naberá tempo. Ľad zaznamenáva vývoj našej planéty. Koncentrácia oxidu uhličitého nebola taká vysoká posledných 100 000 rokov. Ľudstvo ešte nikdy nežilo v takejto atmosfére. Masívne odčerpávanie zdrojov ohrozuje život všetkých druhov a klimatické zmeny hrozbu ešte umocňujú. V roku 2050 bude štvrtina živočíšnych druhov na pokraji vyhynutia. V polárnych oblastiach sa prirodzená rovnováha už narušila.
Pri pobreží Grónska je stále viac ľadovcov. Plocha ľadovej pokrývky okolo severného pólu sa za 30 rokov zmenšila o 30 %. A keďže Grónsko sa prudko ohrieva, sladká voda z ostrova vteká do slanej morskej. Grónsky ľad obsahuje 20 % všetkej sladkej vody na planéte. Ak sa roztopí, hladina mora sa zvýši skoro o 7 metrov. Lenže na ostrove nie je nijaký priemysel. Grónske ľadovce trpia skleníkovými plynmi vypustenými na iných miestach Zeme. Ekosystém nepozná hranice. Kdekoľvek sme, naša činnosť má dosah na celú Zem. Atmosféra našej planéty je nedeliteľný celok a náš spoločný majetok. Na povrchu Grónska sa objavujú jazerá. Ľadová pokrievka sa topí rýchlejšie, než pred 10 rokmi predvídali aj tí najpesimistickejší vedci. Čoraz viac riek napájaných ľadovcami sa zlieva a razí si cestu po povrchu. Predpokladalo sa, že voda hlboko v ľade zamrzne. Ale ona pod ním prúdi a odnáša ľadovú pokrývku do mora, kde vznikajú ľadovce. Keďže grónska sladká voda postupne vteká do slanej vody v oceáne, nižšie ležiace krajiny sveta sú ohrozené. Hladina mora stúpa. Objem vody vplyvom otepľovania narástol. Len v 20. storočí sa hladina zvýšila o 20 cm. Všetko je odrazu vratké. Napríklad koralové útesy sú veľmi citlivé aj na najmenšie zmeny teploty vody. 30% z nich už zmizlo. Tvorili dôležitý článok v reťazci živočíšnych druhov. Hlavné vzdušné prúdy v atmosfére menia smer. Menia sa dažďové cykly. Upravujú sa podnebné pásma. Obyvatelia nižšie položených ostrovov, napríklad Maledív, budú ohrození ako prví a sú stále nervóznejší. Niektorí sa už obzerajú po nových, pohostinnejších oblastiach. Ak sa bude hladina mora naďalej zvyšovať, čo bude s Tokiom, najľudnatejším mestom sveta? Predpovede vedcov sú rok čo rok znepokojujúcejšie. 70% svetovej populácie žije na brehu mora a 11 z 15 najväčších miest leží na pobreží alebo v ústí riek.
Keď sa hladina mora zdvihne, soľ prenikne do spodnej vody a oberie obyvateľov o pitnú vodu. Migrácia je nevyhnutná. Jediné, čo nie je isté, je jej rozsah. Africké Kilimandžáro je na nepoznanie. 80% snehu je preč a rieky v lete vysychajú. Miestnych ľudí sužuje nedostatok vody. Ešte aj z najvyšších štítov sveta uprostred Himalájí ustupuje večný sneh a ľad. Tieto ľadovce hrajú podstatnú úlohu v kolobehu vody v prírode. Zadržiavajú vodu monzúnov v podobe ľadu a uvoľňujú ju v lete, keď sa ľad topí. Himalajské ľadovce sú zdrojom vody všetkých veľkých ázijských riek Indus, Ganga, Mekong, Jangtse-Kiang. Pre 2 miliardy ľudí sú zdrojom vody na pitie a na zavlažovanie polí, ako v Bangladéši. Bangladéš v delte Gangy a Brahmaputry je priamo vystavený fenoménu, ktorý poznáme z Himalájí a z pobrežia mora. Jednu z najľudnatejších a najchudobnejších krajín sveta už zasiahlo globálne otepľovanie. Spoločné pôsobenie záplav a hurikánov môže znamenať, že tretina jej povrchu zmizne. Keď je obyvateľstvo vystavené takejto pohrome, presunie sa ďalej. Ani bohaté krajiny nebudú ušetrené. Suchá sa objavujú po celej planéte. V Austrálii je zasiahnutá už polovica ornej pôdy. Nachádzame sa v procese ohrozenia klimatickej rovnováhy, ktorá nám vyše 12 000 rokov umožňovala rozvíjať sa. Čoraz viac lesných požiarov ohrozuje mestá. Aj tie pomáhajú globálnemu otepľovaniu. Keď stromy horia, uvoľňujú oxid uhličitý. Systém, ktorý riadi naše podnebie, sa vážne narušil. Narušili sa prvky, od ktorých závisí.
Tykanie klimatických hodín sa zmenilo aj v týchto nádherných oblastiach. Na Sibíri a na iných miestach Zeme je tak chladno, že Zem je stále zamrznutá. Hovoríme tomu permafrost. Pod zamrznutým povrchom sa však nachádza klimatická časovaná bomba – metán. Skleníkový plyn 20-krát silnejší ako oxid uhličitý. Keď sa permafrost roztopí, skleníkový efekt sa v dôsledku uvoľneného metánu vymkne spod kontroly a jeho následky nedokáže nikto predvídať. Budeme doslova na neznámej pôde. Ľudstvo má na odvrátenie tohto vývoja najviac 10 rokov, keď chce zabrániť tomu, aby tieto oblasti vyzerali tak, ako nikdy predtým. Vytvorili sme fenomén, ktorý nedokážeme riadiť. Od nášho vzniku boli voda, vzduch a formy života tesne späté. No nedávno sme toto spojenie narušili. Vezmime do úvahy fakty. Musíme veriť tomu, čo vieme. Všetko, čo sme videli, je dôsledok ľudského správania. Pretvorili sme Zem na svoj obraz. Na zmenu máme veľmi málo času. Môže toto storočie uniesť osudy 9 miliárd ľudských bytostí, keď odmietame niesť zodpovednosť za to, čo robí každý jeden z nás? 20% svetovej populácie spotrebuje 80% zdrojov planéty. Svet dáva na zbrojenie 12-krát viac, než na pomoc rozvojovým krajinám. Kvôli znečistenej pitnej vode denne umrie 5000 ľudí. Miliarda ľudí nemá prístup k nezávadnej pitnej vode. Takmer 1 miliarda ľudí hladuje. Vyše 50% svetovej produkcie obilia sa používa na výkrm zvierat a na výrobu biopalív. Štyridsať % ornej pôdy je dlhodobo poškodených. Každý rok zmizne 13 miliónov hektárov lesa.
Každému 4. cicavcovi, každému 8. vtákovi a každému 3. obojživelníkovi hrozí vyhnutie. Druhy vymierajú 1000-krát rýchlejšie než v dôsledku prirodzeného zániku. –70% zdrojov rybolovu sa vyčerpalo, znehodnotilo alebo im to hrozí. Priemerná teplota za posledných 15 rokov je najvyššia v dejinách jej zaznamenávania. Ľadová pokrývka prišla za 40 rokov o 40% svojej hrúbky. V roku 2050 môžeme mať najmenej 200 miliónov klimatických utečencov. Cena nášho konania je vysoká. Platia ju aj tí, ktorí sa na ňom nepodieľajú. V púšti som videl utečenecké tábory veľké ako mestá. Koľko mužov, žien a detí odvrhneme zajtra? Musíme stále stavať múry, aby sme trhali reťaz ľudskej solidarity, delili ľudí a chránili šťastie jedných pred nešťastím druhých? Je neskoro byť pesimistom. Viem, že aj jediný človek dokáže zvaliť múr. Je neskoro byť pesimistom. 4 deti z 5 chodia do školy. Nikdy predtým nezískalo vzdelanie toľko ľudských bytostí. Prispieť môže každý, bohatý aj chudobný. Lesotho, jedna z najchudobnejších krajín sveta, investuje do vzdelania svojich ľudí najviac. Katar, jeden z najbohatších štátov, otvoril dvere najlepším univerzitám. Kultúra, vzdelanie, výskum a inovácia sú nevyčerpateľné zdroje. Tvárou v tvár biede a utrpeniu dokazujú milióny mimovládnych organizácií, že ľudská spolupatričnosť je silnejšia ako sebeckosť národov. Istý muž v Bangladéši urobil niečo nemysliteľné, keď založil banku, ktorá požičiava len chudobným. Za necelých 30 rokov zmenila životy 150 miliónov ľudí. Antarktída je kontinent s obrovským prírodným bohatstvom, ktoré si nemôže nárokovať žiaden štát. Tieto zdroje majú slúžiť mierovým a vedeckým účelom. Dohoda, ktorú podpísalo 49 štátov, z nej spravila poklad, ktorý má patriť celému ľudstvu. Je neskoro byť pesimistom. Vlády začali konať v prospech ochrany 2% svetových vôd. Nie je to veľa, ale je to 2-krát toľko ako pred 10 rokmi. Prvé národné parky vznikli asi pred 100 rokmi. Pokrývajú 13% pevniny a vytvárajú priestor, kde je činnosť človeka v súlade so zachovaním živočíšnych druhov, pôdy a krajiny. Harmónia medzi ľuďmi a prírodou sa môže stať pravidlom, nie výnimkou. Americký New York pochopil, čo znamená príroda. Tieto lesy a jazerá zabezpečujú mestu všetku pitnú vodu, ktorú potrebuje. Lesy Južnej Kórey zničila vojna. Vďaka štátnemu zalesňovaciemu programu znovu pokrývajú 60% krajiny. Vyše 70% papiera je recyklovaného. Kostarika si vybrala medzi výdavkami na armádu a zachovaním krajiny. Štát zrušil armádu a dal prednosť investíciám do vzdelania, ekoturizmu a do ochrany pôvodnej vegetácie. Gabun je jedným z popredných producentov dreva. Štát zaviedol selektívnu ťažbu. Najviac 1 strom na 1 hektár. Lesy patria k najdôležitejším hospodárskym zdrojom, no majú čas na obnovu. Existujú programy na udržateľný rozvoj lesov. Musia byť záväzné. Spravodlivosť je pre výrobcu i pre spotrebiteľa príležitosťou, ktorú musia využiť.
Keď je obchod férový, keď získa predávajúci aj kupujúci, prospeje to obom a všetci môžu žiť dôstojne. Môže existovať spravodlivosť a rovnosť medzi tými, ktorých jedinými nástrojmi sú ruky, a tými, ktorí úrodu zberajú pomocou strojov a štátnych dotácií? Buďme zodpovednými spotrebiteľmi. Myslíme na to, čo kupujeme. Je neskoro byť pesimistom. Videl som poľnohospodárstvo ľudských rozmerov. Mohlo by nasýtiť celú planétu, keby výroba mäsa neuberala o jedlo ľudí. Videl som rybárov, ktorí dávali pozor na to, čo lovili a mali na pamäti bohatstvo oceánu. Videl som domy, ktoré vytvárali vlastnú energiu. 5000 ľudí býva v prvej ekologickej štvrti na svete v nemeckom Freiburgu. K projektu sa pridali ďalšie mestá a Bombaj bude už 1000 z nich. Vlády Nového Zélandu, Írska, Rakúska, Švédska a ďalších krajín si za prioritu stanovili rozvoj obnoviteľných zdrojov. Viem, že 80% energie, ktorú využívame, pochádza z fosílnych zdrojov. Len v Číne spustia každý týždeň 2 nové tepelné elektrárne. No v Dánsku som videl prototyp tepelnej elektrárne, ktorá uhlík namiesto do vzduchu vypúšťa do zeme. Riešenie budúcnosti? To ešte nikto nevie. Na Islande som videl elektráreň poháňanú teplom zeme. Geotermálna energia. Videl som morského hada, ktorý sa vznášal na vlnách, pohlcoval ich energiu a vyrábal elektrinu. Videl som veterné farmy pri pobreží Dánska, ktoré produkujú 20% elektriny krajiny. Spojené štáty, Čína, India, Nemecko a Španielsko sú najväčší investori do obnoviteľných zdrojov energie. Vytvorili už 2,5 milióna pracovných miest. Kde na Zemi nefúka vietor? Videl som rozsiahle púšte, na ktoré pražilo slnko. Všetko na Zemi je prepojené a Zem je spojená so slnkom, so svojím pôvodným zdrojom energie. Prečo by ľudia nemohli napodobniť rastliny a zachytiť jeho energiu? Slnko dá za 1 hodinu Zemi toľko energie, koľko jej ľudstvo spotrebuje za celý rok. Kým bude Zem existovať, slnečná energia bude nevyčerpateľná. Stačí len prestať sa vrtať v Zemi a obrátiť sa k nebu. Stačí sa len naučiť pestovať slnko. Všetky tieto experimenty sú len príklady, ale svedčia o novom povedomí. Vytyčujú cestu novým ľudským dobrodružstvám založeným na umiernenosti, inteligencii a spolupráci. Je čas spojiť sa. Nie je dôležité to, čo zmizlo, ale to, čo ešte ostalo. Stále máme polovicu svetových lesov, tisíce riek, jazier a ľadovcov a tisíce prekvitajúcich živočíšnych druhov. Vieme, že riešenia existujú. Je v našich silách urobiť zmenu. Tak na čo ešte čakáme?
Je na nás, aby sme napísali ďalšiu kapitolu. Spolu. Južná Afrika. Aljaška. Saudská Arábia. Antarktída. Argentína. Arktída. Austrália. Bangladéš. Botswana. Brazília. Kanada. Chile. Haiti. Dánsko. Čína. Južná Kórea. Spojené arabské emiráty. Kostarika. Španielsko. Francúzsko. Gabun. Grécko. Grónsko. Mauritius. Dominikánska republika. India. Indonézia. Island. Izrael. Japonsko. Jordánsko. Kazachstan. Keňa. Madagaskar. Maledivy. Maroko. Mali. Mauretánia. Gibraltar. Nepál. Nigéria. Nórsko. Nový Zéland. Holandsko. Katar. Rusko. Čad. Sibír. Svazísko. Senegal. Thajsko. Tanzánia. Ukrajina. Spojené štáty americké. Burkina Faso. Za podporu pri nakrúcaní osobitne ďakujeme 88 000 zamestnancom skupiny PPR. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Enter.